A my musíme pochopiť, že doslova musíme otočiť náš pohľad zvnútra von, musíme ho otočiť naopak, dovnútra k sebe. Preto je teraz taký veľký rozmach rôznych mentorov, koučov, preto každý teraz cíti, že musí zažiť ten návrat do seba, musí hľadať chyby, ktoré robí, musí cíti, množstvo ľudí teraz cíti, že potrebuje nejakú transformáciu, že potrebujú zmenu. Len ono to príde aj bez koučov, to príde aj bez toho, aby ste museli prečítať množstvo e-bookov alebo si zaplatili množstvo nejakých konzultácií a kurzov a kadečoho, ona tá zmena už nastáva. A to, že vaša duša sa teraz ozýva a môže sa to diať samozrejme aj cez rôzne choroby, teraz je množstvo symptómov a ja vás chcem týmto aj upokojiť, že je množstvo symptómov, ktoré nemajú lekárske opodstatnenie. To sú bolesti klbov, bolesti svalov, chrípkové stavy bez chrípky, ďalej bolesti nôh, bolesti rúk, nevysvetliteľné. Sú to naozaj takéto zvláštne niekoľkodňové bolesti tela, ako keby celého človeka, vy neviete, čo sa deje. Takisto môžete teraz pociťovať veľké, áno, sú horúčaví, ale ja hovorím tak všeobecne tento rok, hej. Môžete pociťovať stavy, kedy ste veľmi naraz unavení. Naraz a neviete prečo. Ale prosím, dodajte telu to, čo potrebuje. Teraz je veľký trend piť vodu so štipkou keltskej soli. To odporúčam určite aj ja, pretože tá keltská sol dá sa objednať rôzne. Ona je naozaj skoro všade kvalitná, takže sa nemusíte báť, že iba jedna je najlepšia. Vlastne ona sa ťaží v solných kvetoch a ide o to, že tá sol je nespracovaná. To znamená, že obsahuje všetky minerály, všetky tie podporné látky, ktoré telu dodajú potrebné aj elektrolyty, minerály a vlastne to telo ostane v tej takej rovnováhe vody. A keďže my sme tvorení skoro celý z vody, tak my potrebujeme mať hlavne túto oblasť v rovnováhe, aby sme sa potom my sami cítili v pohode. Takže hlavne nepanikárte, je to naozaj rok zmien. To, že vás niečo bolí, nemusí znamenať, že musíte utekať k lekárovi. My všetci máme s tým problém a ide to ako fáza. Trvá niekoľko dní, potom to niekde zmizne a potom sa objaví niečo zvláštnejšie, niečo iné. Takže nebojte sa dopriať si aj oddych, pretože telo nie je stroj, telo je živý organizmus a potrebuje oddych, ale tým, že oddychujete, tak dobíjate baterky a dajte si do hlavy to, že keď oddychujete, že potom budete ešte výkonnejší a bude sa vám veľmi dobre oddychovať, lebo dnes sa ľudia boja oddychovať, boja sa, že je to zlyhanie. Nie, je to dobitie bateriek. A aj mobil musíte predsa nabíjať, aby mal potom silnejší výkon. Držím vám palce a prajem krásne leto.